Vitajte pri dnešnom videu, kde si povieme o krajine, ktorá má viac prekvapení než Kinder vajíčko. Predstavte si krajinu, kde na každého obyvateľa pripadá hrad, jaskyňa a možno aj nejaký ten minerálny prameň a dostanete Slovensko. Tu je 10 faktov, ktoré vás určite ohromia. Slovensko má 180 hradov a 425 zámkov, pričom má menej obyvateľov ako mesto New York. Slovensko vďaka tomu drží titul krajiny s najväčším počtom hradov a zámkov na obyvateľa. Takže ak ste vždy chceli byť princ alebo princezná, Slovensko je váš Disneyland. Jedným z najznámejších hradov je Spišský hrad, ktorý patrí medzi najväčšie hrady celého sveta. Láka nielen turistov, ale aj filmárov a vidieť ste ho mohli napríklad aj vo filme Dračie srdce alebo Posledná légia. Slovensko má tiež viac ako 7000 jaskýň. Tie najzaujímavejšie nájdete v národných parkoch Nízke Tatry, Slovenský raj a Slovenský kras. Mnohé z nich nie sú len slovenský unikát. Taká ochtinská aragonitová jaskyňa je jediná aragonitová jaskyňa v Európe a Krásnohorská jaskyňa je vďaka obrovskému 34 metrov vysokému sintrovému stĺpu dokonca zapísaná v Guinnessovej knihe rekordov. Takže ak máte radi jaskyne, pripravte si baterky, máte čo objavovať. Verím, že ste už počuli o obci Čičmany. To je miesto, kde aj domy nosia kroje. Čičmany sú prvou svetovou rezerváciou ľudovej architektúry a domy sú zdobené geometrickými vzormi, ktoré by závidel každý hipsterský tetovač. Z Čičmian sa presunieme do Bratislavy. Hlavné mesto Slovenska je totižto jediné mesto na svete, ktoré hraničí s dvoma rôznymi krajinami. A to s Rakúskom a Maďarskom. A viete čo? Do Viedne je to len 60 kilometrov. Takže si môžete skočiť na kávičku do Rakúska a na gulášik do Maďarska. Všetko vládnete za jedno popoludnie. Jednu dobu malo Slovensko prezývku Tatranský tiger. Túto prezývku si vyslúžilo v rokoch 2002 až 2007 vďaka veľkému rastu svojej ekonomiky. Žiaľ, doby rýchleho rastu ekonomiky sú už dávno preč a teraz by si Slovensko zaslúžilo skôr prezývku Tatranského slimáka. Pri obci Kremnické Bane sa nachádza geografický stred Európy. Takže keď sa postavíte presne tam, môžete sa pochváliť, že ste práve v centre Európy. Kto by to predsa nechcel? No ak sa vám to zdá málo akčné, môžete sa hádať s ďalšími 7 krajinami, ktoré tiež tvrdia, že majú stred Európy. Na Slovensku sa nachádza aj druhá najväčšia zbierka diel umelca Andyho Warhola. Andy Warhol Slovensko síce nikdy nenavštívil, ale jeho rodičia pochádzajú z východu Slovenska. Vedúca osobnosť pop artu je známa po celom svete a to nie len pre jeho lásku k paradajkovej polievke. V Medzilaborciach si môžete pozrieť mnohé jeho diela v Múzeu moderného umenia Andyho Warhola. Vo videu o Slovensku samozrejme nemôžu chýbať Vysoké Tatry. Taký Gerlachovský štít je najvyšší vrch nielen Slovenska, ale celých Karpát. Celkovo dokonca až 26 vrchov prekračuje výšku 2500 metrov. Vysoké Tatry majú pre turistov sprístupnených mnoho trás a aj preto tu nájdete najväčší výskyt českých turistov s ponožkami v sandáloch. Slovensko má tiež viac ako 1300 minerálnych prameňov a termálnych kúpeľov. Piešťany sú také známe, že ich navštívili dokonca aj Rimania či Ludwig van Beethoven. Na Slovensku preto treba držať figúru do plaviek celoročne. V Levoči nájdete najvyšší drevený oltár na svete, ktorý bol navyše vyrobený bez jediného klinca. Áno, počujete správne. 18,6 metra vysoký oltár je skutočný zázrak. A aj vďaka tomu je celé historické centrum mesta Levoče zapísané do zoznamu svetového dedičstva UNESCO. Čo k tomu dodať, to musíte vidieť na vlastné oči. No a na záver jeden bonus. Podľa portálu UCity Guides patrí Slovensko medzi top 3 krajiny s najkrajšími ženami na svete. Takže páni, ak žijete na Slovensku, máte pri výbere partnerky skvelý výber. Stačí sa prejsť po uliciach a uvidíte to sami. Tak čo hovoríte na Slovensko? Krajina plná kontrastov, história a prírodných krás, ktoré vás dostanú. Nezabudnite dať like, odber a zdieľajte toto video s kamarátmi, ktorí ešte nevedia, čo všetko Slovensko ponúka. Vidíme sa na budúce.